Čaute všetci, moje meno je Savalien a vás vítam zase pri hre Demolition Build 3. Tentokrát je to ale prolog, teda ďalšie demo na hru, ktoré vyšlo. Hra by mala výsť v auguste, ako som hovoril minule, ak sa samozrejme nič nezmení. Ale teraz nám tvorcovia dali ďalšie demo, v ktorom si môžeme už okrem jedného bagra a nejakej tej testovacej dráhy vyskúšať aj vlastne založenie účtu firmy a môžeme tam vlastne vyskúšať nejaké prvé možno misie, zákazky. Ideme si teda vyskúšať meno firmy, aké si dáme. Dáme si, že ja neviem, Štefan Bagrista SRO. Aha, už sa nevojde. Tak Štefan SRO. A hráč bude Išta. Dobre, dáme start game. No, uvidíme, čo tu máme nové. Zase mám detaily nastavené na maximum. V ovládaní sa od minula asi nič nezmenilo, čo som pozeral. Len tam pribudlo akurát, že ovládanie hráča. Tak a Štefan SRO, máme 350 000 na účte, 27.2023, 6 hodín ráno. Ideálny čas na kavičku, možno cigaretku. Tak, máme tu nejakú prvú misiu Clean Up The Place, čiže nejaké vyčistenie nejakého miesta. Budeme, čo budeme potrebovať. Zničiť tehlovú stenu, tehlové štruktúry, čiže stenu, a zničiť nejaké drevené steny, alebo čo to je. A dostaneme akože na to kladivo, to veľké. Tak, dobre, máme vyčistiť suchú trávu, zničiť steny a zničiť strechu. A dostaneme plus za to, keď vyčistíme pilon from debris, tomu trošku nerozumiem, ale nevadí. Možno mi to dojde potom. Tak, no počkať. Hore, dobre, takže toto musím otočiť. Doprava je doprava, doľava je doľava, dobre. Tak ešte musím ísť na nastavenie, oni tu nechápem z jakého dôvodu. Nie toto, a chcem mouse settings, a teraz neviem, či to je toto. Dobre, to ovládanie myšov je také trošku divné. Aha, nie. Čiže dobre som tam, ale ja musím ešte prepnúť teda aj toto, aj toto, aj toto, aj toto, lebo to všetko bude určite nastavené naopak. Počkaj, teraz idem. Nie, nie. Ty vole, tak toto majú, nechápem prečo to majú tak poriešené od základu, proste úplne blbo. Dobre, kabínu nebudem riešiť. Tu nechám len X-ko. Toto nebudem tiež riešiť a uvidíme, či to bude dobre. Čiže hore myška je hore, doprava je doprava konečne. Možno by to chcelo nejaký blur na to, keď sa hýbete. Lebo neviem, či to nie je niekde v nastaveniach, pozrieme. Video. Jasne, tu nie je nič. 60 Hz maximum. Full screen display, to je ktorý monitor. Quality, všetko na high. Contact shadows, to nič, to neriešim. Motion blur. Počkaj, dobre, nebudem to dávať na stovku, dám na nejakých 50, ale to tuším, tak to bolo, dám na nejakých 70, 80. Čo to bude robiť? No, alebo ho skúsim skôr stiahnuť dole. No, toto je jedna chyba, ktorú zatiaľ táto hra má. Že tá optimalizácia je dosť blbá. No, možno to nechám takto za... ty vole. Tak toto hrať dve hodiny v kuse takto, tak by som sa cítil, aké by, ja neviem, som opity. Dám ten motion na stovku, uvidíme, čo to spraví. Takto si dám, my tu prejdem aj test týchto nastavení. No, nie je to o nič lepšie a rozmazáva to aj to, čo by nemalo. Dobre, ja to stiahnem na nejakých 50%, 52%, to je jedno. Ideme hrať, proste budem musieť prežiť nejak ten nastavenie, ktoré tam sú. Čiže vítaj v Demolish and Build 3. Použij smartfón na to, aby si bol na čas
práci a prečítanie správ, OK. No. Aha, počkať, sa musím asi skloniť. Aha, ja musím držať. Dobre. Jasné, čiže rozhodol si sa založiť si vlastnú spoločnosť, aby si to urýchlil, tak tu máš nejaký pozemok, blablabla. Mal by sa ho nastarať. Dobre, máme vyčistiť teda suchú trávu a zničiť steny. Enter the vehicle. Môžem použiť teda vehicle a vehicle je UNCčko. Enter. Ty vole, jak to seklo teraz. Nech ma to preplo dovnútra. Toto sedí, hore dolu sedí, OK, rotate kamera, dobre. Čiže máme taký tutoriálik, zoom kamera. To si môžem ešte takto, že si priblížim, hej, čo mám. No, od minula mohli spraviť síce to, že si nevidíte do krku, ale tak to možno ešte spravia na základe nejakých vecí, čo jem hráči. Škoda, že sa tam nedá takto prepínať tlačítka. Jasné. Povolenie smartfónu na to, aby bol tu na show smartfónu. Môžem si takto pozrieť presne, aké mám robotky. Jasné, vrátim to s Ečkom. Tu navidíme nejaké nastavenie, ktoré môžeme si meniť. Je to všetko akože, čo sa týka nášho bagríka. Dobre, a už mi to konečne čo? A ja to môžem takto. Ale musím to Ečkom ovládať. Jasné, externá kamera, zase to laglo, ty vole. Ona asi to nebude ešte úplne mať ako optimalizáciu vyriešenú. Aha, a keď sme zvonku, tak môžeme takto riešiť, či už svetlá, alebo telefón, alebo čokoľvek proste. Dobre. A ešte môžeme kameru akože pripnúť k tej lyžici, dobre. Dopredu, dozadu, môžeme hýbať týmto, všetko funguje, aj keď som išiel napríklad dozadu, potom dopredu, doprava, doľava, pecka. No a jasné, týmto. Počkať, ty vole, blbo sa to ovláda. No dobre, zdvíhať. Aha, musím ešte aj so šipkami vyskúšať si. Aha, musím dvihnúť úplne hore, jasné. Vysypávanie. A s tými šipkami sa to celkom dobrá ovláda. Mám taký pocit, že lepšie, jak s... Akurát, že za šipkou hore to ide dole a za šipkou dole to ide hore. A vysypávanie je doľava, doprava. Complete the first task. Jasne, čiže dáme si, počkaj, Ečko, smartphone a prvé tam máme v podstate to zničenie trávy. Ečkom to vieme posúvať dole, čiže no, odstrániť proste tú suchú trávu. Určite by sme to mohli, no, daj do... Najpreč ten. Určite by sme to mohli aj tým... No, tak to akože sa to blbo robí tým UNCčkom. Nebudem klamať. Tá kamera, ja si neviem zvyknúť, proste pohyb kamery je hrozný. Doprava, doľava, hore, dole. No tak ja neviem si zvyknúť ani za pána na tú kameru. Proste hrúza. Hrúza a yes. Dobre, jak z toho vlastne vystúpim? Ono mi to tam niekde vravelo, že aha, to na exit vehicle. Dobre, nemáme tu nejakú motor, ne motoru, ale nejaký krovinorez, alebo také niečo. Nenájdem tu niekde. Tu asi nie, tu radšej ani nejdem. To je nejaká krabica, čo v nej je. Radšej nemôžem nejak otvoriť. No dobre, držím phone, jasné. Jasné, Včkom dole, Fkom hore, to už som pochopil. Ale ja by som chcel, prosím vás... Dobre, tak ja som ostal skrčený, keď neviem prečo. Prečo nemôžem nič používať, nič otvárať ani nič.
Neviem prečo, ale vyzerá to tak, že všetko budem musieť vlastne riešiť tým UNC-čkom momentálne. No, tak sa ospravedlňujem dopredu za hroznú kameru a za nejaké blbé šoferovaničko. Nejak... Jo, tak čo drhneš? Nejak sa to tu proste blbo hovada. Tak očividne asi netreba úplne všetko dávať preč. Ja som si ešte prepol v nastaveniach trošku tú myš invertovanie, hlavne ovládania myšov, lebo tá kamera proste bola hrozná. Aj tak to nie je proste ideálne, lebo tá kamera má také úplne divné pohyby. Tak, ale dostali sme teraz za úlohu zobrať kladivo zbíjacie. A očividne, jak som hovoril, netreba asi dávať preč všetku tú trávu, lebo proste ja som tu zničil nejakých možno 70-80%, ani nie. Už mi to vyhodilo, že môžem vlastne, tak môžem switchnúť. Prečo mi to nebude, aha, dobre, takto, OK. Však som zobral. Jasne, medzerníkom to zapnem. Daj dole strechu tým, že zničíš jednu polovicu, alebo počkaj, jednu polovicu čoho? To ovládanie furt je nejaké divné. To je jediná vec, ktorú by som vytkol tejto hre, že to ovládanie je hrozné. Asi je jedno, lebo nesvieti žiadna stena. Počkaj, no ideme to trošku ináč poriešiť. OK, tak toto... Toto asi nie. Som čakal, že sa to pekne rozsype a... No tá tehla proste rozpadla sa celá stena. Ako úplný panel. A sledujem ja takto. Nadvihnem tú strechu. Počkaj. Počkaj, takto chcem nadvihnúť. Okay. Celú ju nadvihnem. Celú. Hej. OK. Vôbec, akože... Búha, tak ako... Po tom, čo nám minule ukázali v tom prvom deme, tak ja som čakal viac od toho. Nebudem klamať. Ale toto mi proste príde, že to je... odflaknuté. No, ukáž mi ten telefon, čo sa deje. Jasné, mám začať. Dobre, čiže v podstate len to, čo mi písalo aj tam, tak nechápem, na čo mi to ešte dávajú skrz to, že musím do toho telefónu, lebo bude ti to svietiť, než do toho telefónu nepôjdeš. Že to mám proste rozbíjať tým kladivom a že tým pádom by som mal zhodiť jednu časť strechy dole. Alebo sa mám respektíve to pokúsiť. A ako, som čakal, že keď takto zničím spodok, takže sa to rozsype presne tak, že, jak teraz, že to rozprskne tú tehlu a tak ďalej, ale... No to proste padajú celé kusy, aké by to boli panely a preto mi vidieť, že to je postavené z tehiel. Jezus. Tak minule to takto pekne ma nalákali, nabejtili. A teraz mi tu dajú takúto Lego skladačku. Toto nie, chlapci moji. No čo sa týka toho ovládania, tak je to hrozné.
Ešte skúsime ovládanie zvnútra, či to nebude lepšie. Ja to skúšam schválne takto napred s tým zbíjacím kladivom, lebo ešte ho mám polohovať nejak, otáčať a tak, tak to by akože asi bolo moc. Čakať, keď to dám takto. On proste mňa až dvíha. A ono to tam spraviť dierku, ty kokos, do dreva. Dobre, to ničenie dreva, musím povedať, vyzerá lepšie, jak to ničenie tých stien. Teraz sa ja... Počkaj, pôjdem úplne spodný. No to akože ma odrazilo. Už ten vrch sa len vyvráti. Ajaj. Prečo, vývojári, prosím vás, prečo toto robíte? Vy ste vydali také super to prvé demo. Ten playground, proste super práca s bagríkom, tam som zničil to parkovisko, krásne sa to rozsypalo. Tu na toto, juj. No aj tú stenu budem teraz tlačiť so sebou. Hej, proste ona drží, lebo však proste tehly takto ti budú držať, to je normálne. Očividne som nedal dobrú stenu dole, lebo stále mi to nedovolilo akože makať ďalej. Alebo respektíve nezapočítalo mi to tu. O, teraz som asi prišiel dobre, lebo teraz to rozbilo tak, kde by malo. A neodrazilo ma to tým kladivom preč. Druhýkrát mám pocit, že to len tak prepichnem a... No sa to vyvráti nejak svojvoľne. By som sa mal iba asi takto oprieť nejak o to. Ešte popri tom ozničím nejakú trávu, okej. Tak, šup, zničíme niečo aj tu dole. No ale aha, tam vybúram proste nejakú divnú štruktúru. Jasne, teraz mám zobrať pílku, hej. No nie, zoberiem. Ja chcem najprv doničiť toto. Teraz ma nebudete bejtiť na tú pílku, lebo... Ja už viem, že to bude hovadina. Aspoň nemám celú tú strechu dole, keď ju mám ničiť. No, radšej takto vyvrátim, ty vole. Ach jaj. Ako, nebudem klamať, čo... Janči hral skôr vlastne tento prolog ako ja. On si to pochvaľoval, že akože, nie že pochvaľoval, tak hral, že je to celkom dobre spravené. Ale že mám si to zahrať ja. Nechcel mi povedať nič také dopredu, posielal mi nejaké fotky z toho, čo už on tam nahral, kde ho to až pustilo vlastne si to zahrať. Ale... Musím povedať, že toto napríklad mňa trošku sklamalo. No nič, otáčaj sa. A teraz zas, ono mi to píše dole, čo mám spraviť, ale napriek tomu mi proste bude svietiť ten telefón. Počkaj, jak to bolo? Ečkom a hore. A musím proste dať ten telefón, jasné, zdemolovanie steny, večkom dole. Ešte to nie je úplne správne, možno tak na polovicu, ale už mi to svieti, že mám zdemolovať strechu, OK, no. Keď tak veľmi chcete. A s týmto môžem dokonca aj rotatovať, môžem to meniť takto. Uha, zaujímavé. A môžeme to použiť teda na to zničenie strechy. Tak, pôjdeme skúšať. Akurát, že ono toto drevo zničí úplne.
Dobre, a teraz mi napríklad, že samo... Wow. Dobre, už keď to robím takto vo väčšom, tak mi príde, že tie textúry sú hrozné. Tá... Tá pílka proste si ide svoje. Ona sa mi bude vykrivovať hociak. Proste toto je... Je to drevo. Je. Ono sa to odlúpilo zo strechy. Ale... Proste... Keď tam nenájdem pod dobrým uhlom, tak ho to nerozbije. OK. No, veľmi zaujímavé, čo vám poviem. Teraz mi to nechce otočiť. Vyjsť hore tiež nemôžem, dobre no. V štádiu má byť tá strecha, lebo pochybujem, že mám celú nejak odstrániť tou pílkou, to by trvalo väčšinu. A ja mám si len porozbíjať a potom to podľa mňa budeme nakladať do tam. Pívale, tak... Aj napriek tomu, akú mám grafickú kartu a že s touto zostavou hrajem hry ako Zaklinač 3 v 4K na Ultra, prípadne Cyberpunk a podobné veci, na max detailoch v pohodičke 60 fps, tak teraz to dropovalo jak svinia. A napriek tomu, že teraz napríklad ani nemám pilku zapnutú, alebo tak nemal som a nič som neničil, tak proste tie fpska strašne kolísali. A je vidieť, že tá hra proste nie je nejak ešte dobre optimalizovaná. No, toto bude ťažké. Toto bude ťažké, proste čaká ich dosť veľa práce ešte na tejto hre. Tak, a teraz keď chcem Ečko a hore. Výborné. A toto sú klasika cvakačky, čo sme mali minule. Ukáž mi ten telefón, keď mi stále s ním tu budeš. Ja, ten telefón. A teraz vlastne mám doničiť ten zvyšok. No tak ako, nechcem nič vraveť, ale tie svákačky fungujú lepšie ako... ako to buracie kladivo. Škoda len, že toto je maximum, čo ich môžem dostať. Proste do výšky. Ako tak hore takto, až preklopím. A proste nižšie ich nedostanem. A už mi to vyhodilo, že mám kompletnú job s tým, že môžem používať čokoľvek. Akýkoľvek tool, ktorý tu máme. No, to ovládanie... Nebudeme si klamať, je hrozné. Je. To vám môžem povedať na rovinu. To mi neveríte, vyskúšajte si tú hru. Juj. A tie dropy FPS-ok proste... Dobre, a to mi teraz akože dole bude stále svietiť to, že môžem používať akýkoľvek tools. No, priatelia, ja to tu na asi ukončím, ale neviem, možno ešte vyskúšam niečo tu pobúrať, alebo mňa to normálne ma bolí táto hra. Lebo po tom, čo ukázali minule, proste ja som sa tešil na to. A toto, čo prišlo, je bohužiaľ sklamanie. Nie je to tak dobré, ako som očakával, a to je najhoršie, keď proste vám niekto takto zruší očakávania, alebo pokazí očakávania. Proste ten prach, ktorý padá neskutočne,
akože neskutočne pomaly. Dobre, akože v realite áno, tiež ten prach sada nejaký čas. Dobre, to ako úplne chápem. Ale aby to takto proste, ako teraz som sa snažil ja nejak natočiť, proste tú kameru by bola normálne, ale aby to, ja sa otáčam a ono to normálne rozmazáva všetko, proste mi to drbe komplet, aby ma zaujímalo, koľko mi to teraz vyťažuje akože grafickú kartu, lebo a teraz to zrazu ide plynulo, zrazu. Až normálne neviem sa hýbať, lebo zrazu to ide viac plynulo a už som si nejak zvykol na to, že mi to lagovalo a že jak sa mám točiť a ovládať s tým, že keď to seká. No neviem, proste napíšte mi do komentárov svoje názor. Z toho, čo ste mohli vidieť, prípadne túto hru si môžete normálne zahrať zadarmenko teraz, je to demíčko. Už je dostupné pre každého. A môžete si ho zahrať normálne na Steame. Dáte si tam Demolish and Build 3 Prolog. Počkaj, tu vás zase to seká. To čo je za textúry? To čo je? Boha, chlapci, toto mi nerobte. Aspoň keby to tam tak netancovalo. Jaj. Občas si vravím, že môžeme byť radi za to, čo máme ešte v tom farmingu. Často sa hráči sťažujú, že čo všetko by mohlo byť vo farmingu a nie je. Ale potom, keď si zahrám takúto hru, alebo aj nejakú inú hru, ktorá proste by mohla mať niečo viac a nemá. Alebo je toto, podľa mňa toto je prepadák. Momentálne v takom stave, akom to je, je to prepadák. A keď táto hra vyjde a budú ešte za ňu chcieť, ja neviem, 30-40 euro, a že bude v takom stave, ako je teraz, tak to je podľa mňa prepadák. Ak by za ňu chceli nejakých 10-15, no 10 ešte, ale tak je to podľa mňa prepadák. Ak by to fixli nejakých 15-20 eur, by bolo fajn. Za to, aká je to momentálne hra, nie je to nič extra. Proste majú tu strašne veľa vecí, ktoré podľa mňa ani nie je možné stihnúť v tom, aké to je malé štúdio. Tak nie je možné stihnúť všetko fixnúť do toho augusta. Buď tú hru odložia, alebo to vyjde v blbom stave s blbou optimalizáciou a budeme proste ľutovať, čo si tú hru kúpime. Ako tak, alebo budete ľutovať, kto si tú hru kúpite. Lebo podľa toho, ako sa ukazuje teraz, žiaľ nemám v pláne si ju kupovať. To vám poviem na rovinu. Ak náhodou sa toto video dostane k nejakému z vývojárov, aj keď pochybujem, že niekto z nich rozpráva slovensky, česky, alebo niekto mi bude rozumieť, ak by sa to náhodou dostalo k niekomu takému, ak tú hru fixnete, alebo spravíte to nejak lepšie, ja budem rád, kľudne si aj rád zahrám a odpromujem vám tú hru aj dopredu, ale v takom stave, jak to je teraz, mi príde, že to je proste nie, toto nie je dobrá hra. V takom stave, ako je teraz, to nie je dobrá hra. A rád by som povedal na tú hru v budúcnosti, že áno, že je to super. Tak prosím, ak to niekto sleduje, čo k tomu môže niečo, tak zamakajte na tom. Zamakajte na tom, lebo jak som vravil minule, hra s obrovským potenciálom. Ale ja sa normálne cítim zle, že tu posledných 20 minút na tú hru len kydám. Jasné, viem, určite by som našiel nejaké pozitívum, keby sa veľmi snažím. Ale lebo stále ako to ničenie týmito kliešťami je super, keď si to tak vezmem, ale
ničenie napríklad tým pneumatickým kladivom hrúza des. Ničenie tou pílkou v FPS dropy brutálne aj pri dobrej zostave. Nechcem vedieť, čo by to robilo u niekoho, kto má ešte slabší počítač. Áno, ja som si tam nastavil maximálnu grafiku, ja viem. A už som vypínal aj filtrovanie, lebo to s ním lagovalo. Možno len ja mám nejakú proste zostavu, na ktorú to nie je nejak prispôsobené, fixnuté, že mám niečo, čo im tu proste nesedí tej hre. Úplne chápem. Ale proste, aby pri rezaní pílkou tam boli také dropy a aby sa celá tá hra tým pádom zasekala, zalagovala a podobne. Podľa mňa to ešte chce veľa fixovania. A jak som hovoril, rád by som v budúcnosti povedal, že tá hra je super, že to spravili všetko tak. Ale momentálne to povedať nemôžem. Bohužiaľ, je mi to ľúto. A viem, možno sa to niekomu z vás páči, ale tak v takom štádiu, jak som hovoril, jak to je teraz, by som za to peniaze nedal. Čiže určite nejdem ani do nejakej predobjednávky, ani do ničoho, lebo proste nie, toto si nejak nezaslúži moje peniaze dopredu a ak to bude v takom stave, tak ani potom. Tak chlapci, devčata, toto by bol asi nejaký taký prvý pohľad do toho prologu. Uvidím, či natočím ešte niečo viac, možno podľa vašich hlasov, či by ste niečo chceli, lebo je to také všelijaké s touto hrou. Každopádne budem rád za každý váš komentár, za každú vašu odozvu, za lajky, odbery, čokoľvek. Proste píšte do tých komentárov, ja si to čítam. Dajte vedieť svoj názor. A tu mám nejaké zase blbé správy, ktoré mi tu budú svietiť. Ešte jednu vec musím tejto hre vytknúť. Ten telefon je strašne otravný. Jak aj v realite, ale tak čo už. Dobre. Budem sa na vás tešiť na budúce. Možno aj pri nejakej inej hre. Toto by bol zatiaľ môj pohľad. Zatiaľ sa teda majte a čaute.